Vitajte vo svete Chatter TV. Vo svete, kde ľudia nekomunikujú len medzi sebou, ale aj s televíziou. Zoznámte sa s Martinou, ktorá sa nudí pri televízii. Dokonca aj s mobilom. Toto je tá pravá chvíľa pre Chatter TV. Chatter TV vtiahne Martinu do televízneho vysielania a dá jej možnosť prejaviť sa a pokecať s ostatnými divákmi. Zahlasuje za svojho obľúbeného favorita alebo sa opýta na čokoľvek v priamom prenose. Všetko rýchlo, jednoducho na jeden dotyk. Sledovanie televízie bude zábavnejšie ako kedykoľvek predtým. A toto sme my. Stvorili sme Chatter TV pre divákov aj samotné televízie. Chatter TV. Nový rozmer televíznej zábavy.